a dali sme nás 8. Dostal som aj badminton, neviem kto doniesol 8. Takže sa na čo chystá, netušili sme veru, však furt každý len 300 a nemá v tie slová vieru. Po skončení posedenia dilema nás stretla, kto koho dnes odprevadí za nočného svetla. Kamil za nami zavrel dvere a my smerom na Košice sme šli na návštevu viere a notili sme pre Kendice. Kera nemá frajíra sa ozýva sídliskom, nevadí, že je tá jedna, druhá ide s ciskom. Prečo rušiť náš spev, to mi ozvená hneď porať. Rušíme síce klub nočný, no chceme športovať. Zahráme si badminton, veď čo také sa stane. Rozhodca však práve dnes je na súperovej strane. Zbúrili sa hormóny a trochu aj promile. Napadol som rozhodcu, no nie je to aj milé, že počas noci sa mi takú splašili kone a vznikla prvá insultácia v badmintone. Sa ozýva sídliskom, nevadí, že sú už dve a tretia ide s ciskom. Prečo